Popradské basketbalistky nezačali sériu o konečné 5. miesto v Extralíge najšťastnejšie. Iba 6 statočných prehralo v nedeľu v Šamoríne vysoko 64-102. V domácej odvete chceli v stredu všetko súperovi vrátiť aj s úrokmi. Basketbalistky BAM Poprad nemali v poriadne oklieštenej zostave v Šamoríne v podstate žiadnu šancu uspieť. Domáca odveta súboja o 5. miesto sa hrala v stredu v telocvični základnej školy Komenského a lavička Popradu sa na posledný domáci zápas sezóny konečne zaplnila. Začali sme odvážne, ale koše po našich nepresnostiach padali v úvode len na opačnej strane. Rozstriedali sme sa ako tak až po 4 minútach, ale to už mal Šamorín solidný náskok. V prvej štvrtine naše dievčatá ešte zabojovali a stiahli stratu na 4, 16-20. Ešte väčší boj o každý bod to bol v úvode druhej časti. Oba týmy výrazne zagresívnili obranu. Bolo to absolútne vyrovnané, no domácim sa po 4 minútach podarilo vyrovnať, čo v prvom polčase stupňovalo napätie a drámu. Cez to všetko bola streľba najväčším nedostatkom okula hodiaceho basketbalu. To, čo padlo, ale pomohlo Bampáčkam. Tie vyhrávali po 20 minútach o jediný bod 29-28. Šamorínčanky si hneď po obrátke zobrali späť požičané a opäť sme museli doťahovať. Držali sme krok a boli sme stále fre o predĺženie si sezóny. Popračanky bojovali, čo im sily stačili. Po 30 minútach síce prehrávali o 4, 47-51, ale bolo to stále otvorené a v poslednej štvrtine išlo o všetko. Chcelo to sústredený a obetavý výkon ako doposiaľ, ale aj čosi navyše v podobe presnejšej streľby. Domáce basketbalistky hnala dopredu celá hala a nervozita by sa dala krájať. Súperky však úspešnými trojkami išli do trháku a pre naše to bolo o to náročnejšie. Dochádzali sily, z koša nám to kypelo a naopak hostujúci tým bol v laufe. Záver si pohodlne postrážila, tak Poprad prehral so Šamorínom 57-74 a na zápasy 0-2. Myslím, že sme do zápasu vstúpili super, mali sme energiu, bojovali sme, bránili sme, hlavne nepúšťali sme ich do ľahkých striel, ale asi nám aj odišli sily, nepadli nám nejaké strely a oni ukázali skúsenosti a tým nás asi porazili. V tri štvrtiny sme bojovali slušne, potom nám odišli sily a tým pádom pramenili chyby v obrane a dostali sme nejaké lacné trojky a tými to natiahli na viac ako 10 bodov a už potom ten zvrát neprišiel. Nastal čas hodnotiť celú sezónu, v ktorej Popračanky obsadili konečné 6. miesto. Na začiatku sezóny nám forma išla dohora, potom sme chytili bohužiaľ choroby. Dievčatá vôbec netrenovali. Keď sme zase nabehli do rytmu tréningového, tak to dlho trvalo. A teraz zase vlastne pred dvoma týždňami nás zase chytila taká väčšia choroba. Môžeme byť aj spokojní, lebo mali sme tú sezónu takú na husenkovej dráhe, raz sme boli hore, raz sme boli dole. Mali sme veľa zdravotných problémov, ale myslím, že sme aj spokojní, ale určite aj smutok, lebo myslím, že sme vytvorili super partiu, išlo nám to dobre, zapojili sme veľa mladých hráčok, ale je koniec. Záverečná ďakovačka ale stála za to. Dievčatá sa síce so slzami v očiach, ale o to vďačnejšie rozlúčili s vernými fanúšikmi i celou extraligovou sezónou 2021-2022.